Dnešná rozšírená reportáž bude patriť aktívnym seniorom, ktorí svoj voľný čas využívajú aj na učenie sa angličtiny. Košická nezisková organizácia Senior Dom im ponúka možnosť vzdelávania v kruhu svojich rovesníkov, učebnice pre samoukov, tvorivé hodiny, prístup adekvátny ich veku. To všetko pod taktovkou dobre naladených lektoriek. Fakt ten vekový diapazón je veľmi široký. Najstaršiu pani mám 85-ročnú, ale tá chodí do toho najvyššieho krúžku, v ktorom sú ľudia, ktorí už sú lepší ako ja, môžem povedať, lebo majú aj štátnice po niektorí. Tie hodiny sú špeciálne merané 60-minútové. Skúšala som, keď som potrebovala nahrádzať hodiny, že urobím 1,5 hodinové. To je úplne zbytočná tá polhodina, to už jednoducho nebere. Dal som sa na tú angličtinu aj preto, nielen kvôli dcere, že pracuje v tom New Yorku, v Svetovej banke, ale bežal som New Yorkský maratón a nevedel som ani slova. A tak ma to tak nadlostil. Nedokázal som si ani chleba, alebo ani nejakú potravinu kúpiť, tak som povedal dosť. I keď trvalo to dosť dlho, kým som sa do tej angličtiny dostal po tom maratóne. A mňa motivovalo v 60-ke učiť sa, nakoľko moja dcera sa vydala do Veľkej Británie. Mám vnúčata. Vnúčik už chodí do školy ako štvoročný. Taký je zákon v Veľkej Británii a je potrebné, aby sme sa dohovorili, lebo potom je smutný, že babka nerozumie. A koľko tej angličtine venujete času? No, oficiálne máme akože každú stredu, ale každý deň hodinku, hodinku a pol, aby sme to, lebo nám to ide veľmi dobre. Naša pani Miška Lunicová, ona nás veľmi dobre vedie, ona to opakuje toľkokrát, že to pochopí aj ten človek v tej 60-ke. Rozprávame, čítame, prekladáme, domáce úlohy máme klasicky. A sú seniori takí aktívni študenti? Sú aktívni, sú veľmi aktívni. A ako povedala kolegyňa, je to pre nich spoločenská záležitosť. Vznikajú tu nové priateľstva, chodia spolu na kávu, na 2 deci vína, proste stále majú nejakú aktivitu ešte okrem tej angličtiny. No tak poďme na domácu úlohu potom. No. Tak, will you study at home tomorrow? It was the first sentence. Will you study at home tomorrow? She's looking for her husband. Ona hľadá svojho manžela. Je nejaký problém? Áno. Myslím, že nie. Snažím sa nútiť ich hovoriť. Proste, aby sa naučili konverzovať, aby nielen čítali a prekladali, ale aby skutočne tú živú angličtinu dostali do svojich mozgov a úst a tak ďalej. V každom semestri máme 17 vyučovacích hodín, čiže máme vždy jeden semester od októbra do toho februára a potom od februára do júna. Počet účastníkov v triede by mal byť 10 minimálne, ale neviem, či sa to dodržiava. A u mňa v mojich skupinách, ja mám také skupiny, že mám 17 ľudí, ale to už je veľa. Mám taký dojem, že tí ľudia chodia tu na skutočne aj kvôli tomu, že sú medzi sebou. A ešte to by som chcela povedať, sú ľudia, ktorí prečo chodia k nám radšej? Chodia k nám preto radšej ako do iných jazykových škôl, kde chodia aj mladšie ročníky. A dostala som také odozvy napríklad, že áno, tam bol, čo ja viem, gymnazista a 65-ročná dáma. Tak určite, že ten gymnazista je bystrejší, rýchlejší, pohotovejší. Dokonca sa jej spýtali, teta, a vy musíte chodiť. Informácie aj o ostatných kurzoch a krúžkoch nájdete na webovej stránke Senior Domu.